Počkaj, ja sa ešte spýtam. Spýtaj, na overenie. Spýtaj. My sme niekedy spolu niečo robili? Áno. A na novej scéne? Áno. Tak skúsim sa ja spýtať, či to je Ivanko Šandor. No jasne. Absolutne jasný hlas, ktorý keď zaznie, tak jasne, že to je Ivan Šandor. Robili si všetko, to bolo. Už zostávalo iba jedno kolo, ale ja si myslím, že by ste na to naozaj prišli, lebo ten dabingový hlas by vám nedal. A keďže poznáte vek, tak to bolo iba už len jedna presná strela, čo teda priatelia sú. Mm-hmm. Pretože daboval Rosa, hej, je, opačne, že... jak vždy. Ty, ale ten dubbing v priateľoch, teda ja viem, že to už je kniha, ktorá už je dočítaná dávno. To bol tak geniálny a tak silný dubbing, že mám taký pocit, že keď to videli tí herci, že by si to púšťali hodnotili taký myslím, že zaváhali, oni to hodnotili čo ich hodnotil kto tak to netuším, ale viem, že myslím, že Stano sa stretol s tým, čo hral Rosa, oni tu raz niečo naučili a niečo sa aj o tom rozprávali, ale vie čo, pochybujem, že mali nejaký o to veľký záujem alebo niečo, ale keď hovoríš o tom, že kedy to bolo, tak minule som videl nejakú talk show, kde ten herec, ktorý hral Joeyho, Matt LeBlanc, bol v nejakej americkej talk show a vravel takú milú príhodu, že išiel niekde po ulici, oproti išla mamička s nejakou tínedžerskou dcérkou a oni sa tak pozreli na seba, on sa usmial, ona sa usmiala, prešli vedľa seba a ten herec začul, ako tá dcéra hovorí mame, že mami, to bol Joeyho tatino, však? Takže to je tak. Výborné. Teba spoznávajú podľa hlasu? Ale áno, hej. Lebo ja viem, že podľa tváre to nie je problém, ale či aj keď len sa ozveš? Áno, musia sa tak nejak ľudia zasústrediť, keď sa tak viacej zasústredia, tak ich to tak napadne. Len nevedia to presne zaradiť, samozrejme, bol som od hlásateľa, moderátora, politika, všetko možné. Lebo teoreticky áno. By to mohlo vyzerať áno. Tak, že pokladnička, vieš, a ty sa hovorí, koľko platím? Brad Pitt je tu. Matt Damon je tu. No až tak nie, ale... Na čom sa teraz takto zabávaš? Myslíš v práci, lebo súkromne? Práci. No, tak teraz je tej práce tak, ako je, ale tie dubbingy stále samozrejme sú. Teraz sme robili, myslím, že tých Avengerov. Aha, toho je veľa hej, teraz, no. Tak tam som bol obrovský hrdina, Kapitán Amerika. Tak to si ty! To počúvaj, to moje deti, Amerika. Tie úplne, vieš, aj musím dávať príkazy ako Kapitán Amerika. Vážeš, že takto hej, sa to prenáša aj k vám do rodiny? Vypluť mobil! Umyť zuby, vycikať, čas spať. Takže na to jediné počúva. Aj žena na to počúva? Áno. Sú aj také roličky, kedy dubbingový herec nie si celkom istý tou postavou, že či to chce dubovať, alebo nechce, ale alebo tak zvládaš úplne všetko. Ako vždy. Ako vždy zvládame, ale samozrejme s kolegyňami máme radi telenovely. A vieme prečo, časti, to je... Juan Marat, Esmeraldu, bože, milujem ťa každý deň 500 krát. Tam sa veľmi nezamýšľaš, tam to dávaš. Vyznali sme lásku si miliónkrát. Žiadne umenie, jasné mi je to. A ako sa prosím ťa dabuje boskávanie? Vieš čo, veľmi by si sa smial, tak sa škrabeš hoci kde a... Bo pri tom robíš pusy. A veľké ale, erotické môže scény si robiť, sú čo? Veľká sranda. Romantické scény sú najkrajšie. Prípadne si pustíš nejaký film na mobile vedľa scenára. Fotku manželky a to je potom bez problémov. Romantika sa válí na teba. A deti ako vnímajú, keď počujú tvoj hlas od iných ľudí v telke? Čo vôbec to nejak neriešia. Už medzi, prišli na to, že táto tiež medzi tým mobilom si tak zdvihnú sa, pozrú sa. Zástavko. A budú z nich herci? Dúfam, že nie. Tak lekári v tom prípade. No, uvidíme. Dúfam, že áno. Ivan Šandor bol našim tajným hosťom. Ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem za pozvanie. A radi budeme, keď ďalšími hosťami budete vy, jednak tu v štúdiu s vašimi povolaniami, alebo len tak pri televíznych obrazovkách. Krásny večer vám prajem. Bravo. Príjemná bytosť. Dievča. Príjemná bytosť, ona je veľmi. Príjemná dievča si povedal? Príjemná dievča, a čo? Pila má, duša má,
zaoberá sa. Teraz by mohol prísť nejaký menovec. Chvíľa má, duša má, zajac dlhý má, uša má. Tiež by mohlo byť, nie? Uša má Bin Ládin. Uša má Bin Ládinu. Viete, ako sa volá pes Usamu Bin Ládina? Alpajda. Alpajdo. Lehni. Alpajdo. Lapku. Nech tajný host rozrázi bránu a príde k nám. Ja ti za klobučík pierko dám. Pekne.